Vítajte v ďalšom dielu z teda viac menej blogu a ja som kúsok nachladnutý, tak ak môj komentár nebude taký živý a ja neviem, a ešte som teraz stal, som rozospatý, druhá vec budela ma tu mochy, no neviem či mochy, no aj mochy. Doslovne jedna Lečík budete vidieť. Teraz je jedna na moje. A druhá tu, a druhá tam, a druhá tam. To by bolo lepšie vidieť. A vy potom vravíte, že mi prepína. Ja si to myslím. Za včerajší rozruch s Rogerom za to ma nemusíte stíhať. Aspoň neviem, ako to tam je ešte. Ešte som tie videá ani nevidel. Prosím, nechápete. Jedné práve nejaké. Ďalšie dve sa tu pijú. A môj otravný otec hľadá si jedlo. Aj zase ožratý. To je strašné. Skočte. Wow. What? Tak. To je lepšie. Ja budem mať aspoň. Bohu, nebíte sa tu. Bohu, nebíte sa na mňa muchy skurvené. Prepáčte, ušla mi nadávka. Už takto ráno kvôli tomu som prenatáčal úplne od začiatku videa, ale teraz na to už kašlem, teraz idem už po dní. Idem si pomôcť chlapku, keď toto video skončím. Pozabíjam ich a natáčim ďalšie video. Lebo som sa chlapkov a budem ich tu pri vás zabíjať. Jedno a piča. To nebolo na vás. To bola jedna vás, kurva. Vy zase tam nevidíte. Lebo to bolo na tablete. Boha. Asi by bol na mňa debil. A ja Rogerovi neverím, že by som na YouTube vpadol dobre. A on nevie tiež natáčať. Pozrite si tako Gogoman TV. Skúste to ako on. A vy si myslíte, že kvôli čomu som začal natáčať videá, no vlogy. Ale keď dosadím komp, alebo keď zase opravíme komp, takže sa budem natáčať aj na kompe, ale na staršom videose. Aspoň by som tak mal mať. A ja neviem. What? What the fuck? No, tak a ešte jedna vec. Pozriem sa na YouTube. Ak tam bude 10 odoberateľov, tak dneska hodím zháňať a ideme natáčať. Nezabúdajte. A pri vás to asi nebude. Tá smola. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. A